Bera Gravel Fix zaručuje dokonale rovnú a hladkú inštaláciu štrku a dodá vašej záhrade úžasný nový vzhľad bez bežných problémov spojených so štrkovými povrchmi, ako sú stopy po topánkach alebo pneumatikách. Štrkové kazety Bera Gravel Fix vytvárajú pevný povrch, takže už žiadne vyjazdené koľaje a jamy, ale vynikajúce odvodnenie a jednoduchá údržba. Najprv označte plochu, na ktorú chcete pokladať štrk, pomocou flexibilnej PVC trubice, potom olemujte okraje. Tým sa zabezpečí, že sa štrk nemôže posúvať do strán a zostane pevný a rovný. Pre dokonalý výsledok musí byť podkladová vrstva správne pripravená na predpokladané zaťaženie. Po zhutnení a vyrovnaní je možné začať s ukladaním štrkových kaziet. Systém Bera Gravel Fix je vyrobený z vysokokvalitného recyklovateľného polypropylénu a je šetrný k životnému prostrediu. Gravel Fix využíva najmodernejší bunkový dizajn a technológiu vstrekovania, čím vytvára systém, ktorý je až 3-krát pevnejší ako podobné produkty. Bera Gravel Fix sa dodáva v praktických plátoch s rozmermi 1,2 x 0,8 metra. Tie sa dajú ukladať voľne vedľa seba, pretože ich hmotnosť po naplnení zaistí, že zostanú bezpečne na svojom mieste. Na spodnej strane štrkovej kazety Gravel Fix je ultrazvukom pripevnená geotextília. Tá je dostatočne pevná na to, aby zabezpečila oddelenie štrku od pieskového podkladu a umožnila tak vynikajúce odvodnenie. Geotextília presahuje okraj kazety, čím vytvára prekrytie medzi plátmi a vytvára tak súvislú protikoreňovú bariéru pod celým povrchom inštalácie. Nejaké rohy alebo prekážky? Žiadny problém. Pláty sa dajú jednoducho orezať a tvarovať ručnou pílou. Po uložení všetkých dosiek sa môže začať s plnením štrkom. Na dosiahnutie maximálnej pevnosti by sa mal použiť jemný štrk s veľkosťou 3 až 6 mm. Na tento účel sa môže použiť aj hrubší štrk, ale zníži sa tým pevnosť konštrukcie. Po zhutnení naneste 20 mm vrstvu štrku s veľkosťou 8 až 11 mm. Keď je štrk rovnomerne rozložený, kazety sú neviditeľné. Výsledok? Dokonale stabilný a veľmi pevný štrkový povrch. Bera Gravel Fix má jedinečnú štruktúru imitujúcu včelie plásty. Je dokonalým riešením pre vytvorenie atraktívnych a priepustných plôch, ako sú parkovacie plochy, príjazdové cesty a chodníky na vašej záhrade.